15. kolo odštartovalo na štadióne na Sioti, kde domáci AS privítal bratislavský Slovan. Slovan minulé kolo stál a tak boli jeho hráčky hladné po víťazstve. V drese Trenčína sa po reprezentačných povinnostiach objavila už aj Straková. V úvodných minútach mala skvelú príležitosť Glezlova, ktorá však stroskotala na Maliňákovej. V 15. minúte zápasu sa do šance opäť dostala iba 16-ročná Glezlova a v 16. bola faulovaná. Na biely bod si loptu postavila Šťastnárová a poslala Slovan do vedenia 1-0. Slovan sa snažil náskok zvýšiť a podarilo sa tak až po zmene strán. V 69. minúte sa do útoku dostala Krajčiová, ktorá bola v tom momente na ihrisku 8 minút a zvýšila na 2-0. V 76. minúte sa na ihrisko dostala aj kapitánka Dropová a po 2 minútach ponúkla skvelú loptu Gleslovej, ktorá sa dočkala zaslúženého gólu a strelila tretí gól slovanistiek. Slovan tak vstúpil do jarnej časti víťazne a rozdielom triedy porazil Trenčín 0-3. V ďalšom zápase Dukla Banská Bystrica privítala trnavský Spartak a o jediný presný zásah sa v prvom polčase postarala Brišová. V druhom polčase, konkrétne v 56. minúte, skvele potiahla loptu Brišová a následne bola Gembická pred 16-kou faulovaná Tyčiakovou. Skvelá pozícia na druhý gól, Mazuchovej lavačka len tesne minula bránu. 2 minúty na to zahrávala na druhej strane priamy kút Martišková a potvrdilo sa známe nedáš dostaneš, keď sa o vyrovnanie postarala Sidulova. V 62. minúte si na Kopernickej vylámala zuby Martišková a Tyčiakovej pokus skončil iba na brvne. Trnava sa snažila otočiť zápas, Poláčkovej pokus takisto ako Tyčiakovej skončil opäť iba na brvne Kopernickej. V 74. minúte sa dostali do útoku aj Bystričanky, keď loptu vybojovala Brišová a vymenila si ju s Brandisovou a nádhernou strelou z diaľky rozlomila si na trnavskej bráne. Myslím, že týmto gólom vážne poukázal na anketu Gól mesiaca. Bystrica Trnava 2-1. Toto musíš do Markízy. Tak toto bolo trafené. V 77. minúte opäť unikla fantastická Brišová a aj napriek sympatickej snahe udržať sa na nohách padla v 16. po faule Ekerovej a získala pokutový kop pre Duklu. K jej exekúcii sa postavila reprezentantka Mazuchová a s prehľadom zvýšila na 3-1 pre domáce. Okamžite však do útoku zavelili Trnavčanky a skvelý center Tyčiakovej pristal až pri Žigovej, ktorá znížila na 3-2. Trnava stále živila nádej na vyrovnanie a v samom závere sa dočkala, keď v 92. minúte vyrovnala svojím druhým gólom v zápase Cegulova. Gól bol aj bodkou za skvelým zápasom, ktorý skončil remizou 3-3. V
Petržalka v druhom domácom zápase po sebe privítala tentokrát Prešovčanky. Tie hneď v úvode prekvapili veľmi dobrou príležitosťou, ktorú však nedokázali dotiahnuť do gólu. V prvom polčase to bol tuhý boj o stred pola, no Prešovčanky sa dostávali do šancí, z ktorých však nedokázali skórovať. Prešov aj v druhom polčase bol aktívnejší smerom dopredu a blízko gólu bola táto akcia, ktorá však skončila iba na Cigánkovej ľavej tyčke. O 2 minúty na to prišla ďalšia príležitosť východniarok, no v tomto zápase bola brána Petržalky zakliata. Petržalka sa do útoku dostávala len sporadicky a v 78. minúte zahrávala priamy kop. Zadnutý skvele zatvorila Poniger a poslala Petržalku do vedenia. Nič viac sa už v závere zápasu nestalo a Prešovčanky aj napriek dobrému výkonu odchádzali z hlavného mesta bez bodu. Zápas mesiaca sme mohli sledovať Miave, ktorá privítala lídra tabuľky Ružomberok. Už v 9. minúte skvele zapracovala Bogorová, ktorá otočila loptu na druhú stranu a po skvelom centri skórovala Vredíková. Takmer identická akcia prišla o 6 minút na to. Tu však Ucovičová nemusela centrovať a sama poslala Miavu do dvojgólového vedenia. Po akcii Vredíkovej sa k lopte v 16. dostala Bogorová a len tesne minula bránu Ružomberčanok. Na druhej strane v 39. minúte založila akciu Hrúziková a aj napriek snahe Mijavy prerušiť ju sa po naražačke dostala opäť k lopte Hrúziková a presnou prihrávkou pred bránu ponúkla 100% príležitosť Pivarníkovej, ktorá znížila na 2-1. Rozhodca nemal v tomto zápase najlepší deň a aj tento zákrok na Adamčiakovu ostal bez povšimnutia. V 60. minúte sa po postupnej akcii Mijavy k lopte dostala Bogorová a nádherným lobom prekonala Gregorcovú v bráne Ružomberka. Ružomberčanky aj napriek snahe znížiť stroskotali iba na pozornej Čermákovej. V závere mala príležitosť na druhý gól Bogorová, no Gregorcová podržala Ružomberčanky. Zápas mesiaca tak skončil víťazstvom domácej Mijavy 3-1.